Jej, pozri sa. Á, dobre sme si pohonili, áno. Tak to posek sa ako vždy. Ešte mám od semena kuky. Tomu ver. Do piče, nejaké to mazlavé, nejde mi to otvoriť. Kurva, otvor, otvor. Čo zase chceš, kurva? Daj mi servitky, nemôžem to otvoriť. Však keď je to od semena do piči, ty si sa neumýval, ty to chceš čúchať. Piče, počkaj. Som došiel na tvoju, ty to čúchaš, ty koko, si to obtieraš. O ne, o anal, buzerant pojebaný. Áno, dobre. Tak chod už do piče. Dobre, tak sa zamknem, aby si ma nevykradol. Ty gej vyjebaný. Piče, aj tu je to mazlavé od semena, aha, poď sa, ak by šmíka ruka. Lebo si to neobtieral, ty drbo vyjebaný. Aha, to je ten tvoj švajčiarsky nožík. Ty čo nosíš po sebe, či si kokot? Počkaj, tu mám ešte ty čo máš za aký, keď to máš pičoviny? 500 eur. Ty kokot, hreben, všetko. Ja som ti hovoril, ja mám 500 eur. To máš na čo toto pri sebe, ty si jebnutý? Aha, lízatko, to robíš pedofila za seba, že? Ja som to mal všetko v anále. Aha, vodka. Aj tá bola v anále. No tak to si dojebal. Počkaj. To dám tak, kde to piče. Nevadí. Nie, ty si strašný kokot. Bože, ja sa na to nemôžem dívať, lebo ty si, skokotene jebnutý. Ja nemám ten kľúč. Však tu je, ty drbo, prijebaný. Bože, ty si taký kokot. Ja ho nevidím. Bože, ty slepá pičovina. Bože, ty debil. Je čistý debil, no to je kokot. A tu je. Je čistý kokot. No, nie, no piče. Kurva. Ako tebe už na čisto jebe? Aha, poďme sa, ja som David Copperfield, môžem levitovať. Ježiš, to je Matrix do piče. Kurva, neviem, čo mám teraz robiť. Bože, bože, mne z teba klesa kokot, jak ťa vidím. Jo, piči, to čo robí za pičoviny, bola. Tebe to na čisto jebe, ty chceš akože kanál otvoriť rukami? Áno, chcem to otvoriť rukami, predstav si. Nie, počkaj. To čo robíš? Dúfam, že to mi neodojebávaš moju bránu, ty kokot. To ti idem do ryti strčiť. No, tak počkej, to by, no, kurva, tak to je moc tenké. Kurva, len sa snaž, len sa snaž. Dobre, poď do toho. Teraz mi počkaj, to teraz to jaký... Do piči. Teraz si mi to mal dať do huby, ja som to chcel vyfajčiť od toho jeho ven. Posrač, či? Nevadí, otrhni ďalšie. Alebo zdvihnem to tým... Do piči. Kurva, to nezdvihne, ešte dostaneš pruh, ty kokot. No počkej, je práve, dostanem aj tri pruhy aj na cicínu. Že by sme to otvorili nožom. Tým švajčiarským nožíkom? Otvor. Áno, vypačíme to nožom. Vypač to tým, pre to pôjde. Nepôjde. Kurva. Ty máš nejakú čínsku sračku. Piči. To je v piči. Počkaj, ja to urobím. Kurva, čo mám ja teraz robiť do piče? Aha, pozri sa, donesol som si toto špeciálne páčidlo. Kurva. Kurva. Není to páčidlo, to som sa ojebal. Vyjebaný piči. Kanál skurvený. Piče. Ja, motiku si donesem. Dobre. Týmto to pôjde. Aha. Do piče. Kurva. Piče, ja som tak drbnutý, to som mal na vykopávanie kanálov, to som si strkal s tým do ryti. S takým jedným cigáňom sme sa striedali. To ide, čím to ideš dvíhať, tebe to jebe? No s dvíhakom na autokár. A to ako to tam chceš zasunúť? No slovensky. Ej, počkaj, som dostal napad. Zoberiem túto kokotinu kovovú. A no, zober to tam. Z toho vyjebaného skladu, presne. Počkaj, tu je to. Nie, hodinky, nie. A čo? Hodinky. Ani netýkajú do piče. Žiadna oné Allah Akbar, nič nebude. To sú tie hodinky s Hirošimi, čo našli. Nie, to sú tie hodinky, čo mi dal Allah, keď som sa chcel vyjebať do vzduchu. Ja, jasné. Počkaj. A nevydarilo sa, lebo boli na piču. Počkaj, tu dáme túto kovovú tyčku, ty kokot. No. A zahajbeme to tam. No dobre, tak ja sa s tým posnažím a ak to nepôjde, tak osobne ťa vyjebem do ryti s tou tyčkou. Tak si to zapamätaj. Aha, ono to ide. Dobre. Tak, nadvihni to tak. Dáme to do piče? Tak. A kúkaj. Nejaké hlboké to je do piče, tam je čierna díra. Nejaké hlboké rozmazané, to je určite čierna black... Díra. To je AMD is black hole, určite. Kurva. Do piči. Bože, ty si ultra kokot. Prijebaný buzerant. No, už som tu. Ty žltá nakazená pičovina. Čo ty je? Si taký ultra kokot, no sem po tam je to dole, ty vyletelo. Piče. Ty drbnutý pičus, tam je to na tom, takže sa snaž, ak to padne dole. Kľúč, pozri sa, ten kľúč levituje na tej kovovej tyčke, vidíš to? Vidíš to do ano, piče? Áno, vidím to, ty drbo. A ak to padne, jau. Ak to ešte raz padne, jeb. Tak čakaj na ten výjeb, to sa tiež. Aha, no, kokot? Do piči, sa mi tam zasekala ruka. Kokot? Kurva. Kokot? Kurva, no. Nejeb ma do ryti, to ja môžem iba teba, do piči. Piče. Vyjebané bukake, Harlem, že ich skurvený oktopus, piči. Čakaj. Tam, poď sa to... Počkaj, tam to pôjdem dole, tak. Chod dole a ja to skúsim vybrať. Ja tam dám ruku a ty mi to podáš do paprče, hej? Jasné. Na kokot. No kokot, ber to. Čo? Na to, ber ty, aha, trbo. To... Do piči. Do už piči. To došlo. Do piči. Je, ďakujem ti. Do piči. Do piči. Do piči.
Do piči, kokot vyjebaný, hej, ja si nechcem odrezať ruku, do piči, ja nechcem byť, ja nechcem byť hen ten týpek sal, čo si odjebal nohu, kurva, do piči, pomí pomoc, ty kokot vyjebaný, do piči, dajte aj ma tam, tak ty, aké by si vyťahal cicku, piči, ja sa už bojím, počkaj, ja prišlám do piči, tak mi pomoc, ty kokot, ide dole, vyjebaný, no poď, pomôž mi, tak, dobre, daj mi ju tam dole, do piči. A teraz kurva. Ty sa ty zasekol, do piči, kokot. Piče. Kurva. Kurva. No tak toto sme vyjebali. Kurva, nie, do piči. Ježiš, to čo je human centipede? Do piči. Do piče. O, dobre. Tak toto trebalo povoliť, jak mu bolia ruky. Jak po silnom honení. Dobre. Koľkokrát si honil dnes? Trikrát? 5, 8, 10, 666. Áno, 666. To sa počíta aj trtkanie s tebou. Poď to zavrieť, ty drbo. Dobre. No daj to tam. Tak to tam zavrieť. Všimol si si, že my sme jediní, že tu máme domy a ostatní máme paneláky. Áno. My sme jedineční, tak to sme si pohodili. Prečo sa mi zdá, že tento má blue screen textúru? Ono možno má aj red screen textu. Bože. To hádam, nemyslíš vážne. To nemyslíš vážne. To nemyslíš vážne. Piče. To nemyslíš vážne. Ty vyjebatý, ojebatý, prejebatý, zajebatý, ojebatý, drbnutý, dodrbaný, vydrbatý, skurvený, plešatý pičus. Ty žltozmilná, azijská, skurvená pičovina. Spievaj si Ave Maria, ty drbo.